Vítam vás na dnešnom našom ďalšom stretnutí, ktoré robíme takouto netradičnou formou. Chcela by som vám to troška spríjemniť, takže ak si nájdete čas, dúfam, že si moju prezentáciu pozriete v pohode. Využila som aj prostredie, v ktorom sa ja cítim dobre a možno počujete aj vy zvuky, v ktorých pracujem aj ja. Takže naša prezentácia sa volá Si fajn, len je potrebné urobiť. Tento názov nám napovedá, že sa budeme venovať efektívnym komunikačným zručnostiam. Tieto zručnosti niektorí ľudia využívajú úplne prirodzene, pretože mali to šťastie stretnúť sa s nimi v detstve, pri vlastnej výchove alebo aj neskôr, ale nepoužívajú ich vedome a nemajú s nimi spojené pojmy, s ktorými budeme pracovať my. Niektorí ľudia zase sa stretli s týmito pojmami v menšej miere a pre niektorých môžu byť novinkou. Dobrou správou je však, že sa dá týmto zručnostiam naučiť. Medzi efektívne komunikačné zručnosti patrí popis, informácia, vyjadrenie vlastných potrieb, možnosť voľby, dve slová. Čo si o tom myslíš ty? Prvou komunikačnou zručnosťou je popis alebo aj konštatovanie. Popis vraví, že sme si niečo všimli, niečo pozorujeme a oznamujeme to druhým. Buď niečo je, alebo nie je v poriadku. V druhom prípade popisom naznačujeme, že očakávame nápravu. Podstatou popisu je to, že hovoríme o tom, čo vnímame, bez toho, aby sme to hodnotili. Napríklad, vidím, že už si skoro oblečená. Tým sa popis líši od hodnotenia osoby, ktorým naopak vyjadrujeme, aký kto je. Teda posudzujeme trvalé vonkajšie rysy, vlastnosti, charakter. Napríklad, tebe to obliekanie ale trvá. Ty si tak strašne pomalá. Pri tomto popise sa zameriavame na to, čo sa stalo, nie na toho, kto to urobil. Napríklad, Eva, dvere ostali otvorené. Namiesto zase si nezavrela dvere. Janík, kôš je plný. Namiesto ty si zase nevyniesol ten kôš. Tieto príklady popisujú výsledky nejakej činnosti alebo správania dieťaťa. V akom stave sa niečo nachádza, čo je, či nie je v poriadku. Obraciame sa síce k dieťaťu, ale hovoríme o otvorených dverách v plnom koši a nehodnotíme dieťa. Keď sa pozrieme na tieto vety z gramatického hľadiska, podmetom sú slova dvere, kôš, nie dieťa. Často stačí zmeniť gramatickú štruktúru vety tak, že z predmetu urobíme podmet.
Napríklad, nezmazali ste tabuľu. Tabuľa je popísaná a z výčitky sa stane popis. Často používame vecný tón a oslovenie menom. To je pri popise dôležité. Podráždený tón a slovíčka typu zase urobia z vety, ktorá mala byť popisom, výčitku. A tá posteľ zase nie je ustlaná. Podobne pôsobí, keď v popise použijeme citovo negatívne zafarbené výrazy. Je rozdiel, keď počujeme na zemi sú hračky, alebo to je ale neporiadok, všade na zemi sa váľajú hračky. Je to znova hodnotenie dieťaťa, i keď nepriame. Pomáhajú slovíčka. Vidím, počujem, cítim, že, napríklad. Vidím, že si prestala jesť. Počujem, že na seba kričíte. Vidím, že nie si prezutý. Počujem škaredé slová. Vidím, že túto úlohu ešte nemáš dokončenú. Počujem, že máš celkom smutný hlas. Popis dáva viac priestoru než otázky. Otázky majú samozrejme v komunikácii významné miesto. Ide ale o to, aké sú to otázky. Otázky, ktorými žiadame o informáciu alebo spoluprácu, bez toho, aby sme vyvíjali nátlak alebo uvádzali druhých do rozpakov, vyjadrujú partnerský vzťah. Sú však také otázky, ktoré signalizujú nedôveru a kontrolu a vyjadrujú tak vzťah mocenský. Veľa otázok môžeme nahradiť popisom. Tým dávame druhej strane priestor, aby sa rozhodla, či a ako bude reagovať. Dať priestor je znakom rešpektujúceho prístupu. Tak napríklad, prečo nemáš domácu úlohu? Peťko, vidím, že nemáš domácu úlohu. Prečo si ešte neumýla riad? Katka, umývadle je neumytý riad. Kde si tú mikinu zase zašpinil? Vidím, že mikina je od niečoho zašpinená. Keď sa naučíme vedome používať popis, pomôže uvedomiť si, že kedykoľvek je na konci vety otáznik, celkom iste sa o popis nejedná. Za popis však môžeme pripojiť otázky, ktorými vyzývame druhých k spoluúčasti na riešení danej situácie. Popis plus otázky typu čo s tým urobíme je jedna zo základných komunikačných stratégií. Popisom sa celý problém často nevyrieši, ale je to tá prvá dôležitá veta. Tým, čo povieme hneď na začiatku, môžeme i na dlhú dobu určiť charakter celej ďalšej komunikácie. Z najrôznejších dôvodov však môže nastať situácia, kedy sa síce nerozvinie konflikt, ale ani sa nedieje to, čo by sa diať malo. Aby sme sa vyhli návratu k pokynom, príkazom, výčitkám, môže veľmi pomôcť použitie jedného typu otázok, ktorými vyjadrujeme partnerský vzťah. Otázok, ktorými pozývame druhých k spoluúčasti a spolu zodpovednosti na riešení problému. Otázka, čo s tým urobíš? Urobíme.
Čo ty na to? Čo navrhuješ? Navrhujete? Čo si o tom myslíš? Myslíte? Čo by ti pomohlo? A ďalšie podobné otázky. Keď si deti a dospelí na tento spôsob komunikácie zvyknú a stanú sa vnímavejší k sebe navzájom i k tomu, čo je potrebné urobiť, začnú počuť otázky, čo s tým urobíme, za popisom i vtedy, keď ich nevyslovíme. Doteraz sme vraveli o popise, najmä v situáciách, keď niečo nie je v poriadku. Popis však môžeme použiť aj vtedy, keď chceme poukázať na to, čo sa niekomu darí. Všímať si len to, čo nie je v poriadku, a pozitívne veci brať ako samozrejmosť, je síce dosť obvyklé, ale k dobrej komunikácii a dobrým vzťahom to veľmi neprospieva. Pozitívny popis pomáha deťom uistiť sa o správnosti nejakej činnosti a vytvárať si dobré sebahodnotenie. Je podstatou spätnej väzby a súčasťou ocenenia, čo je niečo iné ako pochvala. Popísať úspechy motivuje viac, než poukazovať na nedostatky. Napríklad, to je strašné, ako sa s Lenkou stále hádate. Správne, spomínam si, že keď ste sa s Lenkou minule pohádali, dokázali ste to dať rýchle do poriadku. Alebo už zasa ideš do školy pozde. Správne, minulý týždeň si prišiel do školy vždy na čas. Čím to bolo? Slová majú veľkú silu. To, či použijeme popis, alebo naopak príkaz, zákaz, či iné neefektívne štýly, má ďalekosiahle účinky. Dobrým vodítkom, keď si nie sme istí, či sme niečo povedali dobre, je otázka: keby sme boli na mieste dieťaťa, chceli by sme to počuť? Prípadne, ako ináč by sme to chceli počuť? Pomôže nám to preformulovať vetu tak, aby neznela príliš strojene a aby v nej nezostalo nič, čo by mohlo nejako popudiť. Tak a teraz práca pre vás. Vyberte si z cvičenia 3 vety a pokúste sa ich zmeniť na popis. Vety si napíšte a prineste na ďalšie stretnutie. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie. Prajem ešte pekný zvyšok dňa alebo večera.